tomto videu sme sa pozreli do opustenej vily alebo skôr kaštieľa, ktorý je opustený už dlhšiu dobu a má neuveriteľne silnú a tajomnú atmosféru. Podľa záberov by sa dal ešte opraviť, nie je až tak v hroznom stave a jeho krása napriek chátraniu pretrváva. Niekedy najväčšie tajomstvá ležia priamo pred našimi očami. Kaštieľ, ktorý vám dnes ukážeme, sa nachádza v centre nemenovanej dediny, priamo na frekventovanej ceste. Je neuveriteľné, že hoci sme prechádzali okolo neho nespočetne krát, až teraz sme si ho skutočne všimli a uvedomili si jeho opustenosť. Hoci kaštieľ pôsobí ako dávno zabudnutý, jeho nedávna história je prekvapivá. Naposledy slúžil ako turistická ubytovňa. Žiaľ, dnes už nenájdete žiadne pôvodné vybavenie, ktoré bolo zrejme odvezené. Zostali tu len nepotrebný odpad, stopy po nájomníkoch a v každej miestnosti robustné, murované kachle, ktoré svedčia o tom, že ešte nedávno tu prúdil život. A tu narážame na skutočnú záhadu kaštieľa. Je tu jedna malá miestnosť, prístupná výhradne z nádvoria a osadená len malými oknami. Čo je však najpodivnejšie, je tu extrémne množstvo káblov, ktoré sa tu nachádza. Na čo asi mohla slúžiť? Že by to bol sklad pre ubytovňu? Alebo skôr nejaká prevádzková miestnosť, serverovňa, alebo riadiace centrum pre starý telefónny systém? Napíšte vaše teórie do komentárov. Ako som už spomínal, všetky cenné veci a vybavenie zmizli nevedno kam, ako by ich niekto starostlivo odpratal. A hlavný vchod, ten zostal otvorený dokorán, ako by kaštieľ len trpezlivo čakal na ďalších hostí, no nikto už neprišiel. Čo je však na celom príbehu najzaujímavejšie, je absencia vandalizmu, hoci vybavenie zmizlo, nenájdete tu žiadne rozbité okná ani grafity. Navyše, hlavný vchod zostal otvorený dokorán, ako by kaštieľ len čakal na ďalších hostí, no nikto už neprišiel. Prečo ho nechali v takomto stave? Naša cesta pokračuje do pivničných priestorov, kde nás čakalo najväčšie prekvapenie. Hoci sme očakávali iba hromadu odpadu, pivnice sú v prekvapivo dobrom stave, bez výrazného znehodnotenia ich rozsah a zachované architektonické prvky len potvrdzujú, že tento kaštieľ má obrovský potenciál a že by si zaslúžil záchranu.
Pivnice prinášajú dôkaz o ďalšej, doteraz neznámej funkcii kaštieľa. Sú tu prázdne betónové podstavce a stopy po vitrínach. Zrejme tu v minulosti bolo zriadené múzeum alebo nejaká expozícia, na paletách zostali len tieto dve ťažké sochy, ktoré boli pravdepodobne príliš ťažké na odvoz. Viděl jsi plafon? Otvor tam má. Alu. Tamto okno, pozri. Tam, napravo, tam. Počkaj, ja idem dolu. Tu je ešte napísané oné. Videl si? Áno. Zaujímavá čiara. To je tam, kde sme boli teraz, myslím. Áno.